dobrý deň. Slyši ma? Dobre, ja viem, že také viac ako vy si so mnou úplne povedal, ale ďakujem. Preto ma to teší. Nedeľný zápas Svidník Snina. Čo poviete na tento zápas? Určite celkom zaujímavý zápas, veľa šancí na jednej aj na druhej strane. Určite Svidník mal prevahu. Posledný tým tabuľky vyšplhal sa po trojbodovom zapise na predposledné miesto. A myslím si, že po celkom dobrom bojovnom výkone si pripísal zaslúžené 3 body na svoje konto a predbehol posledné sobrance. Čo hovoríte na výkon? Aké postavy ovplyvnili tento zápas a ako tento zápas vlastne prebiehal? Vyhrali sme a to je moja zasluha. Nechcem sa chváliť, ale hral som pravého brancu. Nech ste si všimli tam na ihrisku. Ihrisko bolo rozbité, ťažko sa dávali prihrávky do nohy. Zabojovali môj brat i... Stopni, prosím. Áno, lápal tak, jak mal. Lápal si ukončil. Najkrát zalápal tak, jak mal, ale žal mi ho teraz za tým zapáše, bo rozhodca to tak odjebal. Keby mi nemali rozhodcu, sme piči. Bol na tomto zápase prítomný a môžem povedať, že rozhodca vám celkom, dá sa povedať, že pomohol. Čo si myslíte? Tak v kuloároch sa o tom hovorilo, že ste boli najlepším hráčom na ihrisku, aj prestížne týždenníky Šport alebo Prešovský Korzár vás vyhlásili za najlepšieho Vás vyhlásili za najlepšieho hráča zápasu. Myslíte si o tom, že ste boli najlepší hráč zápasu? No, po takom výkone, ako ste videli, dalo sa tu čakať. Je o vás známe, že ste celkom skromní, takže takú odpoveď som celkom aj očakával, ale tak koho by ste ešte tak menovali za veľkú oporu zápasu? Mojho brata. Pán tréner domácich Pavel Piršť, určite bola tá radosť oprávnená, keď po záverečnom výzde prejavil obrovské emócie. A ako to vyzeralo v šatni po zápase, by som chcel, aká bola tá nálada v šatni Svidníka? Skúste nám to opísať, určite to bolo super. No, bolo to niečo úžasné v šatni, nakon nám priniesť na bedne piva. Predtým, než do sprchy, každý musel vypiť. Ináč, je to bežné po každom zápase, či vyhráme, či prehráme, lebo my bez alkoholu akože nevieme hrať. Ale ináč, myslím, že to bolo celkom v pohode v šatni, no. Objavili sa správy v médiách, že Svidník má určite finančné problémy, ako aj ostatné svetové veľkokluby, ako Chelsea, Liverpool, Svidník a Manchester City. Určite aj tieto popredné európske kluby zastihne finančná kríza. Aká je situácia, čo sa týka finančnej stránky v SK Zbostal Svidník? Finančná stránka v Švidníku je na dobrý úrovni, bo to tí šejkovia z Arabie sú ako za zubami. Dali nám vyplaty útorek. No a ináč, ja bol som bar spokojný, bo mi stali za prehru kurvy, ale majú love a chcú napredovať švidnícky futbal dopredu. Určite nebudú chcieť, aby Svidník vypadol z tej tretej najvyššej slovenskej futbalovej ligy. Je to predsa len prvá slovenská regionálna liga a neviem, aké budú ciele cez zimnú prípravu, ako bude prebiehať príprava. Hovorí sa v rôznych kuloároch, že mali prísť nové posily, ako Luis Figo, ktorý už je za Zenitom, alebo Dušan Švento, či Marek Hamšík. Je to pravda? No, popísalo sa o tom vo Svidníckom bulvári, ale nemôžem všetko potvrdiť, lebo nie som nemám tie kompetencie zasahovať do ich rozhodnutí. Ale myslím, že taký Figo, Hamšík nám nie sú vôbec potrební. Máme môj brat, hral v stredku zálohy a že mi zdá, že bojoval. Ale také hviezdy, ako oni Bart nám nepomôžu, no. Treba skúšať ešte druhého môjho brata docáhnuť. Určite ste mohli poslednúť, ako informovala najväčšia svidnícka televízia BBC a najväčší spravodajský portál, čo sa týka novín. Svidník.com.
svidník.com alebo či už noviny The Times od Svidník informovali, že svidnícke prémie, čo sa týka výhier alebo remíz, sa pohybujú v obrovských astronomických výškach, čo sa týka peňazí na eurá. Mohli by ste popísať bližšie tieto prémie? No, prémie ako za zápasy máme, myslím povedal, že na veľmi slušnej úrovni. Nemohli povedať, že koľko je, to je však raz za zápas, máme ako... Môžem vás prerušiť na chvíľočku. Chceli by ste nám opísať vašu poslednú výplatu? Môžem vám ju opísať, ale s takou astronomickou sumou ste sa v živote nestretli, takže nebudem to ako číselne. Áno, to nám bolo jasné. A čo si prajete tak ako do budúcej sezóny, že aký je váš cieľ? Zachrániť tú tretiu regionálnu ligu alebo sa popasovať aj o vyššie priečky niekde v strede tabulky? Určite, že sa chceme popasovať o vyššej miere. Treba mi kopáčky, takže to je môj cieľ. Lebo mal som jedné, čo mi roztrhali. No a od klubu dal som podne na vedenie, aby mi zobrali druhé, no pokiaľ mi nezoženú kopačky a som dalo hrať, nebudem. No. Ešte som sa chcel pýtať, že veľa sa popísalo v Times alebo BBC sa veľa nahovorilo na teatrojky, chodili tie diskusné relácie o Svidníku, že proste to postavenie Svidníka, aké je teraz, aké je, že proste nie je oprávnené, že tá svidnícka hra, aj keď tých, mohli si aj tí diváci všimnúť, ktorých bolo na poslednom zápase Svidníku prítomných 7428 divákov, tak určite videlo ten zaujímavý futbal, kde Svidník predvedol svoju kvalitnú hru s prechodom do ofenzívy. A čo si myslíte o tomto zápase? Bol to kvalitný zápas, alebo nie? No, na poslednom zápase síce bola malo hrdska divákov na tribúne, ale aj tak nás to potešilo, že prišli. Lebo síce ich bolo málo, ale bolo ich dosť značne počuť a veľmi ako nám pomohli k výkonu našemu. Hral aj môj brat. A jaká bola tá výkonu svidníckeho mužstva? A veľa sa o tom popísalo na popredných portáloch, aj na televízii, aj na úplne rôznych diskusných fórach, že to postavenie Svidníka nie je adekvátne k tomu, ako hru predvádza. Určite sme videli veľa kvalitných zápasov, čo sa týka spišské poradne, Vyšné Opatské, napokon 69. minúte ešte Svidník vyhrával 2-0, lenže potom prišla chyba ako vás, ale proste nikto vám to nevytýkal, ani tých 9 000 divákov, čo bolo prítomných na zápase, vás vytleskalo výkonom, keď ste išli dole z ihriska. Čiže myslíte si, že je to adekvátne postavenie v tabuľke? Viem, že proti Opatskému mužstvo nezahralo tak, ako malo, síce ja som sa snažil aj trénovať, aj médiá, ale nemôžem za to, že mužstvo zlyhalo na plnej čiare, keď sme vyhrávali 2-0 do 70. minúty a potom sme to žalbou prehrali na 3-2. Ďakujem za rozhovor, musím ísť do šanky. Ja by som teraz poprosil, aby som prizval k mikrofónu jednu dôležitú osobu slovenského futbalu, a to je viceprezidentka futbalového klubu FK Družstav Svidník, a to je Petra Nová. Nech sa páči, Petra Nová, môžem vás poprosiť o rozhovor? Čo si myslíte o poslednom zápase FK Družstav Svidník proti MSK Snina? Svidník vyhral 1-0. Dobrý výkon bol celkom. Podali, myslíte si, podľa vás celkom dobrý výkon, alebo bolo to také, že zauradovala šťastnená, alebo tak, čo si o tom výkone myslíte vy ako viceprezidentka futbalového klubu? Takže keby som nezastúpila jedného futbalistu, určite by sme prehrali, pretože hrala som vo svojich obľúbených kopačkách, ktoré mám teraz na nohách, ukazujem do kamery. Áno, o tom sa už veľa popísalo, že stali euro 22 páry. Čo na to hovoríte? Je to pravda, alebo nie? Určite pre vás, keď vlastníte ropný vrt, tak ako euro 20 za topánky si myslím, že je pomerne málo. Euro 20, dokonca len euro 10 a to bolo z výpredajú, dokonca zo second hand na topánky. Ešte sa vás pýtam, je pravda, že cez iné obdobie prestupové by ste chceli pritiahnuť do klubu také hviezdy, ako je Rozamunda Pilčerová, Inga Lindstremová a Richard Gere? Nie, Jessica Fletcherová je tam ako nevyhnutná. A čo je na tom pravdy, že má prísť do klubu Richard Gere? My som vás poprosil o odpoveď. Má prísť, ale len tak obšťastných futbalistov. Ako? Má prísť, ale len obšťastných futbalistov. Obšťastných futbalistov? Áno, dosť ho bude bolieť Rička, bohužiaľ, podľa mňa. Vy ste už nedrbnutá, slečna? Mám?